alebo či neviem, či často, ale vydávam to ja často, že to tak označujú, že fejkový Andrew Tate, ty sa aj spomenul dneska. Hej. Jak vnímaš túto, že je tam niečo pravdy, že si sa od neho možno inšpirovať trošičku? Určite do istej miery, lebo tak ja som ho pred pár rokmi akože pozerával, nebudem klamať. A určite do istej miery asi tak všetko, čo pozeráš, ťa ovplyvní. Aj teba asi v niečom ovplyvnil McGregor, ale nenazval by sa, že si nejaký fejkový McGregor, vieš čo myslím? Áno, jasné. Vieš, že každý ťa na nejaké percento ovplyvní a určite ma on niečom ovplyvnil. Minimálne toto, že som začal, že kvôli niečomu, čo povedal, som začal akože jazť bojovými športami. Akože ja sa snažím fakt byť objektívny a keď si pozerám, čo hovorí on, a keď si pozerám, čo hovorím ja, mne to vôbec nepríde podobné. Jediné, čo je podobné, je to, že sme obidva takí častokrát pomenúvame rozdiely medzi mužmi a ženami, že nie som taký progresívny nejaký feminista, že všetci sme si rovní, a to beriem tak, že muži a ženy si nie sú rovní. Ja neviem o tom, že by sme mali nejaký veľký akože prienik názorový. No, takže je to podľa mňa iba taká skratka, že nejaká feministka vidí, že on povie, že ženy by nemali šoferovať, ja poviem, že ženy by sa nemali jebať, hlava nehlava, jak muži, a ona si to tak spojí, že on vlastne vraví, že niečo ženy nemôžu, takže vlastne je to Andrew Tate hneď, ale necítim sa vôbec, že by to na to bolo niečo pravdy.